Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš prišiel do Nazareta, kde vyrástol. Podľa svojho zvyku vošiel v sobotu do synagógy a vstal, aby čítal. Podali mu knihu proroka Izaiáša. Keď knihu rozvinul, našiel miesto, kde bolo napísané: Duch Pána je nado mnou, lebo ma pomazal, aby som hlásal evanjelium chudobným. Poslal ma oznámiť zajatým, že budú prepustení, a slepým, že budú vidieť, utláčaných prepustiť na slobodu a ohlásiť Pánov milostivý rok. Potom knihu zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Oči všetkých v synagóge sa upreli na neho a on im začal hovoriť: Dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Všetci mu prisviečali a divili sa milým slovám, čo vychádzali z jeho úst a hovorili: Vari to nie je Jozefov syn? On im vravel: Ak iste mi pripomeniete príslovie: Lekár, lieč sám seba. Počuli sme, čo všetko sa stalo v Kafarnaume. Urob to aj tu vo svojej vlasti. A dodal: Veru, hovorím vám, ani jeden prorok nie je vzácny vo svojej vlasti. Ale vravím vám pravdu, mnoho vdov bolo v Izraeli za dní Eliáša, keď sa zavrelo nebo na 3 roky a 6 mesiacov a nastal veľký hlad po celej krajine. Ani jednej z nich nebol poslaný Eliáš, iba k onej vdove zo Sarepty v Sidone. A mnoho malomocných bolo v Izraeli za proroka Elizea, ani jeden z nich nebol očistený, iba Sýrčan Náman. Keď to počuli, všetkých v synagóge zachvátil hnev. Stali, vyhnali ho z mesta a viedli ho až na zráz vrchu, na ktorom bolo ich mesto postavené, a odtiaľ ho chceli zhodiť. Ale on prešiel pomedzi nich a odišiel. Zažili ste už niekedy, že vám niekto hovoril čosi príjemné? Vy ste mu doslova viseli na perách a zrazu povedal vetu, ktorá sa vás nepríjemne dotkla alebo vás vyrušila? Možno až tak, že ste ho konfrontovali, odišli ste, alebo ste si ho dokonca zablokovali na sociálnych sieťach. Myslím, že mnohí sme niečo obdobné už zažili. Bolo to ako dýka do srdca. A presne to sa stalo v Nazarete. Ježiš čítal z proroka Izaiáša: Duch Pána je nado mnou, poslal ma priniesť radosnú zvesť chudobným, uzdraviť zlomených srdcom, priniesť slobodu zajatým a prepustiť utláčaných. Všetko znie tak krásne. Veď kto by nechcel počuť o nádeji, uzdravení a oslobodení? Ľudia v synagóge ho obdivujú. No keď Ježiš povie, že toto sa naplňa práve tu a teraz skrze neho, obyčajného tesára z Nazareta, obdiv sa mení na pohoršenie. A ešte viac ich vyrušilo, že nedopovedal celý citát. Zámerne vynechal záver, ktorý hovorí o dni pomsty nášho Boha. Ježiš tak odkrýva podstatu o sebe, a teda o Bohu. On neprišiel priniesť pomstu a odplatu, ale spásu a milosrdenstvo. A práve to je pre mnohých kameňom úrazu. Radšej by počuli o Bohu, ktorý potrestá ich nepriateľov, než o Bohu, ktorý prichádza odpustiť všetkým bez rozdielu. Slovo Boha má totiž moc odhaľovať. Ukazuje, čo je v našom vnútri, či otvorenosť pre pravdu, alebo odpor voči nej. Obyvatelia Nazareta nevedeli prijať, že Boh prichádza tak blízko. Dívali sa na ňo a zdal sa im až príliš obyčajný. A tak si radšej zatvrdili srdce, než aby dovolili slovu oslobodiť ich. Naše reakcie asi často nie sú odlišné. Ježiš aj dnes prichádza s mocou oslobodiť. Prináša pokoj do našich strachov, svetlo do temnôt, nový začiatok tam, kde sme uviazli. Ale často to robí spôsobom, ktorý nás zaskočí. Cez nenápadné slová, cez človeka, od ktorého by sme to nikdy nečakali, alebo cez situáciu, ktorá nás nepohodlne odhalí.
A vtedy je pokušením zhodiť ho zo skaly. Odstrániť ten hlas, umlčať svedomie a zatlačiť pravdu. Otázkou však je, dovolím, aby sa ma Božie slovo dotklo aj tam, kde to bolí? Alebo radšej cúvnem, skriem sa či utečiem a vyberiem si len to, čo hladí moje uši a posilňuje moje ego? Keď nás on vyruší skrze slovo, človeka a situáciu, neutekajme. Skúsme sa zastaviť a spýtať sa: Pane, čo mi týmto dnes hovoríš? K čomu ma vedieš? Čo chceš vo mne očistiť? Akú pravdu o mne odhaliť? A čo nové ma chceš naučiť? Milovaný, daj mi srdce, ktoré sa nebojí pravdy. Nauč ma prijať Tvoje slovo aj vtedy, keď ma vyruší alebo odhalí moje slabosti. Nedovoľ, aby som ťa odstrčila len preto, že prichádzaš inak, než som čakala. Urob ma vnímavou pre tvoju prítomnosť, ktorá prináša slobodu. Amen.